vieš vykladať budúcnosť, tak mi povedz najprv tvoju minulosť. Dobre, a vy máte ten Boží dar? Ja si myslím, že áno. A to je aký Boží dar? Za 30 rokov si myslím, že áno. Aký to je Boží dar? Viem toho človeka mu predpovedať aj zle, aj dobré. Na základe? Na základe jeho pohľadu. Očí, dlane. Prípadne, keď vidím, že mi klame, tak si zoberiem... Ja sa, prepáčte, usmievam sa, lebo mi napadlo, že nebudem sa na vás pozerať, aby si sa... Nie, pozor. Ja mám určité pravidlá, ktoré musí človek dodržiavať. Tým, že vy ste mi nedal to dovolenie pozrieť sa do vás, tak ja to ani nemôžem robiť. Čiže to musí byť nejaký uprený pohľad? Určite. Keby som to chcel urobiť, tak už to nie je jasnovidectvo alebo nejaké veštenie, ale je to čierna mágia. A čiernu mágiu nerobíte? Určite nie. No dobre, tak pán farár, môže byť toto Boží dar? Tak ja verím tomu, že medzi vešcami sú citliví a možno aj empatickí ľudia, ktorí majú vysokú citlivosť na Tá je prvoradá. na No, ale druhých pán farár ľudí. naznačuje, že vy nemáte dar, že ste citliví a emoční. Ja nechcem Na druhých skákať do ľudí reči, ja ho nechám dohovoriť. Ja ho nechám dohovoriť. Máme v mozgu neuróny, vďaka ktorých cítime, čo ten druhý cíti. Hej?